Drahí priatelia, bratia, sestry, nachádzame sa v období, kedy sa mnohí vysokoškoláci vracajú do škôl, niektorí pokračujú štúdiu, iní začínajú svoj prvý rok na vysokej škole. A to je priestor preto, aby mali túžbu urobiť dobrý prvý dojem na škole. Niekedy sa ale stane, že práve tá veľká snaha urobiť dobrý dojem hneď na prvý krát sa nepodarí. Niekedy sa pomýlia dokonca v nejakej prihláške, skomolia svoje meno, alebo sa môže stať, že vyplnia kolónku, ktorá mala ostať prázdna, alebo sa podpíšu na nesprávnej strane, alebo niečo veľmi podobné. Toto všetko môže pokaziť prvý dojem, ktorý človek chce zanechať v ľuďoch, s ktorými bude tráviť dlhý čas. Najväčším problémom prvého dojmu je to, že sa nikdy nedá urobiť dvakrát. Jednoducho nemôžeme sa uviesť dvakrát, aby to bolo len prvýkrát. Vždy chceme, aby sme dostali šancu na nápravu. Mnohokrát potom túžime, pretože naše životy nie sú dokonalé a túžime potom, aby nám ľudia dali šancu nás spoznať akoby znova v tom lepšom svetle, aby sme sa vyvarovali chyb, ktoré často robíme. Veľmi často na tom prvom dojme záleží aj to, ako sa mi budú ľudia ďalej jednať. Totiž si nás niekedy zaškatulkujú a povedia, tento človek je taký a taký, tento je taký a taký, alebo jednoducho si urobia o nás nejaký názor, ktorý nie sú ochotní ani časom zmeniť. Ja som dnes vybral slová, ktoré nás môžu povzbudiť, možno napomenúť v takomto premýšľaní z Matúšovho evanjelia zo 7. kapitoly a tam je napísané toto. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite vy, takým budete súdení a akou mierou meriate vy, takou mierou vám bude namerané. Nikto z nás teda nemá rád, keď ho ľudia posúdia a nedajú mu šancu na zmenu. Môže nás to mrzieť nielen v škole, ale aj v iných častiach nášho života. Nevieme spraviť dobrý dojem na ľudí, na ktorých nám záleží, možno na rodičov, našich priateľov, partnerov, partneriek, na ktorých nám veľmi záleží. Pán Ježiš ale hovorí zvláštnu vetu alebo zvláštnu radu v tomto dnešnom texte. Hovorí, že nemáme súdiť ľudí, ale naopak mali by sme byť ochotní svoj názor na nich kedykoľvek upraviť alebo zmeniť. V tých slovách, ktoré povedal, nesúďte, aby ste vy neboli súdení, je ukrytá šanca aj pre nás. A chceme aj my dostať druhú šancu od iných ľudí, na to, aby sa na nás pozerali inak, aj my potrebujeme druhú šancu dávať tým, ktorí od nás očakávajú alebo doslova potrebujú. A dáva k tomu veľmi jednoduchú rovnicu. Nesúďte, aby ste vy neboli súdení. A keby sme to matematicky prepočítali a povedali to takým iným spôsobom, tak by sme mohli tam počuť aj toto. Buďte zhovievaví, aby aj k vám boli ľudia zhovievaví. Toto je základná vlastnosť, ktorú, milí priatelia, bratia, sestry, Pán Boh má. Že je zhovievavý, trpezlivý, že sa neponáhľa so svojím súdom, že nám dáva nové a nové šance a dokonca Božie slovo hovorí, že jeho milosť sa obnovuje každého rána. Kedykoľvek ráno vstaneme, môžeme si byť istí, že Boh je pripravený s novou milosťou pre nás, s novou šancou, ktorú nám dáva. A keď to vieme, tak nám v mysli môže skrsnúť myšlienka, Pane, a ja chcem byť podobne zhovievavý k ľuďom okolo seba. A zrazu tie slová, nesúď, aby ste neboli súdení, sa nám zdajú veľmi priliehavé. I dnes sa môžeme rozhodnúť, chcem tomu a tomu človeku dať novú šancu. Nechcem ho odsúdiť na základe nejakej jeho jednej chyby, ale chcem mu dať šancu, aby veci mohol zmeniť. Lebo Boh to robí aj pre mňa. Milý priateľ, kto z nás by nechcel v živote druhú šancu? Kto z nás by potom netúžil? Boh má dostatok šancí pre každého jedného z nás. Nedáva nám len druhú šancu, ale dáva nám aj tretiu, aj štvrtú, aj piatu. To, aby sme ju dostali, alebo aby sme sa mohli doslova chytiť tejto jeho milosti, k tomu potrebujeme naše rozhodnutie. Pane, chcem to robiť inak. Chcem sa vzdať týchto a týchto vecí. Prosím ťa, pomôž mi, aby som tvoju šancu, ktorú mi dávaš, nepremrhal a naopak sa jej chytil a vo svojom živote podľa nej aj žil. A tak na záver nás vyzýva aj tento biblický text. Akou mierou my nameriame, takou aj nám bude
namerané. Želám nám preto, aby sme boli ochotní dávať ľuďom druhé šance. Aby sme sa nebáli tých svojich zlyhaní a mohli zároveň Pánu Bohu povedať: Páne, ďakujem ti, že ty si mi dal príležitosť urobiť veci znova a ja chcem dať tomu človeku vedľa mňa, môjmu priateľovi, kamarátovi, príbuznému, druhú šancu. Nechcem nikoho odsúdiť, ale naopak chcem, aby poznal teba a to, čo je správne. Nech nás teda Pán Boh v tomto vedie, aby sme mali takéto mäkké srdce, ochotné rozumieť tomuto slovu a možno práve dnes, ak máš takého človeka okolo seba, ktorý potrebuje od teba druhú šancu, tak mu ju daj, aby zajtra tebe dal Boh ďalšiu šancu a možno zajtra nejaký človek dá novú šancu tebe. Amen. Môžeš sa skloniť modlitbe a prosiť takto. Pane, ďakujeme ti, že nám dávaš nekonečné množstva šancí, ktoré potrebujeme pre náš život. Často zlyhávame a nevieme kráčať ďalej. Prosím, odpusť nám, keď nie sme ochotní prehodnotiť naše postoje k ostatným ľuďom. Pomôž nám aj na základe tvojho slova, ktoré sme dnes počuli, na základe tej skúsenosti s tebou, aký si dobrý a milostivý Pán, aj nám dať iným ľuďom druhú šancu. Buď nám milostivý a pomôž, nech aj ostatní ľudia zacítia skrze nás tvoju lásku. Aby sa necítili odsúdení alebo odstrčení, zaškatulkovaní, ale naopak, aby vnímali, že cez nás ich ty sám voláš k sebe. O to ťa prosíme v mene toho Pána Ježiša, ktorý za nás zomrel a ktorý nás práve tou svojou láskavosťou pozval k sebe. Amen.